Takže čauko, tu je Magor 02. No tak čaute, ja som Magor 1 a zdravím všetkých hráčov a hráčky. Vítame vás u ďalšieho dielu Star Wars, točíme to hneď potom, takže máme to predtočené. A sme tam, kde sme skončili. Ako si môžete všimnúť, v tomto diele už budeme skúšať hovoriť lepšie. Do let's playu nejako ohľadom grafiky. Áno. A hrateľnosti. A ako si môžete všimnúť, zase máme také červené. To znamená, že Imperial Troops to sú, že armáda koľko zostáva. Áno, ide na vás jakéby wave z armády a musíte všetkých, toľkých killnúť, koľko tam ešte je tých heltov. A to sa napríklad, tieto sú vždycky asi tak po dvoch, dakedy len jedna. A potom ide taký istý lenže boss, ktorý už je fakt, že veľký. A fakt ťažký. Áno. Ako si môžete všimnúť, začiatok nahrávania hneď je tu prvý fail. Samozrejme, pretože ja, Magor 01, tak samozrejme, prečo by som to nevyfailoval, že? Samozrejme, prečo nie? No teraz dostal riadnym mečikom. Hoci keď aj teraz napríklad bude takých 15... Zase to je Imperial Troops, môžete si všimnúť, že Imperial Troops to je zase. Hoci to veľmi nevidno, počkajte. Nedá sa to prečítať veľmi, ale je to tam a musíte takisto ničiť tam takú armádičku. Niekedy to pozostáva aj z inej armády, kde sú zložení iní pajkovia, ale to záleží aj od prostredia. Napríklad teraz sme na lodi, ale keď ste napríklad v nejakej púšti, tak je to iné príšery idú na vás. Ježiš, to sú to ty. Radšej by som bol za velikánov. Ale doteraz, keď hral Tomik, raz, dvakrát zomrel, ale táto misia je dosť ťažká zatiaľ. Aj náročná na rozmýšľanie, ako sme si v minulej časti Ako zistili. ja som išiel tam ničiť. Ako som si to nevedel dať urobiť. Ale vyriešili sme to. Jasné, však bezo mňa, prečo by si to nevyriešili? My sme takí dobrí kamaráti, že my sa navzájom podpichujeme a máme to v pí. To povedať v plyne. Presne. V piline. Už som povedal pí. Ja chcem velikánov vám ukázať. Napríklad z dreva. Presne, z dreva. Ja chcem velikánov vám ukázať. To sú takí brutálni ľudkovia, ktorí musia dostať na... ľudkovia. To sú roboti. Si ich ukážeme. Každý pozná si Star Wars Clone War. Takže... Ty ešte nesi mŕtvy, som ťa mal doraziť. No, takže toto sú tí roboti. Vidíte, akí sú veľkí. A sú aj takíto bossovia. Takejto veľkosti. Áno. Ale to sa nedá povedať, keby bossovia, to je akéby tá armáda. No napríklad tento tu. Áno. Vidíte, a zase je tam červené, ale je tam napísané... ATST. Áno. To je typ toho robota. Názov, akéby meno jeho. A on sa dosť ťažko šutí, keď ste pred ním, musíte sa dostať za neho. Pod jeho nohy stačí, lebo on vás potom nevie chytiť. A elektriku. Na jeho už taktiku máme. No dobre, teraz máme s ním kombo. Nie! Dobre, nepodarilo sa. Ale nezomreli sme, pretože toto kombo som mal asi 83 krát. A stále som pofailil. V tomto kole som si všimol, že ešte vôbec sme nemali healing. No, a ja? A preto som už pokapal ako hrušky. X. A zase má nasypaná. Dostaneš? Nedostaneš. A sa mi páči na konci kombo, keď máme s týmto tu na pajkom.
nech ma nepoloží. No, niektoré komba sú ako napríklad, keby ste mohli vidieť. Teraz nebudeme mať kombo to, finishové kombo. Áno, to je napríklad v God of War. Tam máte vždycky napríklad pri Sherae, tak tam máte také kombo. To je niečo ako to. Vidíte, že stlačate jednotlivé tlačidlá. A ho pokrčíme ako kocky. A rachol. A zaujímavé je to, že z ňou nič neostalo. Ani škrupinky. A táto hra je úžasná na jednu vec, a to je grafika a hrateľnosť. To sú Ja dve potrebujem healing, však ja nemám healthy. čo sme už hoci hovorili, ale keď si môžete všimnúť tie efekty, ktoré sú tu dané. Ešte by som, to som zabudol povedať v prvej časti, že my máme elektrínu, ale napríklad prvá misia bola za Lord Darth Vadera. Tak... A rýchle to tam hoď. To daj do lesu. Fuck. To daj ku sebe šípku, nie, to pritiahni. Tiško. No a on nemal elektrínu, ale keď to som stlačil, tak ho tak dal do vzduchu a ho tým škrtil. Takže zatiaľ možno vyhráme aj nejakého panačika v quick match, ktorého si dáme a možno bude mať niečo iné. Buf. A nic z toho. A to sú aj takí normálni panačikovia na pomoc, takže tých môžeme rozseknúť a oni nás proste nebudú biť, ani ničiť, ani nič. A sú tu dokonca aj také, napríklad oni majú zbrane a vy keď nezničíte tú zbraň, ale použijete telekinézu, tak vlastne bude s vami. Bude, kým sa nevinie zásobník. Tak bude šutiť po nich. To je dosť skvelé. Tak si ho priťahneme a dáme si elektrika. No. Hurá. Ja dúfam, že oceníte náš nový Harlem Shake, ktorý sme natočili pre vás. Pretože sme sa to nasmiali. Ale fakt to bolo až príliš toto, čo sme tu zažili. Mali sme šťastie, že sme nenahrávali zvuky, pretože bolo vypočuť nás a ne hudbu. To by... No určite bolo. Hudbu by určite bolo počuť. Že? Tak sme sa rehotali. Sme nemohli, ak sa hovorí. Dobre, že sme ešte mali tie masky. Ten, čo som mu teraz dal, ani nevedel. Ten dostane teraz, sme rozsekli na poli. Viete, tak my chceme byť originálni týmto PSP, lebo to vôbec ani neviem, nepoznám takého, čo točia napríklad z počítača a potom napríklad recenzie na PSP alebo let's play na PSP. Takže... Pretože dneska už každý radšej robí PlayStation, Xbox, počítač a nie takéto... Ale najviac počítač a vlogy. Presne, pretože dneska je to v móde. A ešte niekedy telefóny, ale to je fakt, že tiež také... To robia iba tí svet Androida, ktorý sa mi veľmi páči, ktorý odberáme, ktorý som aj pozeral chvíľu. Teraz nemám, na tomto channel ešte nemáme tam odber. Ale ja pozerám to i tak. Je to dobré. Teraz sa žehnám, že by tu nebol ďalší boss. Bo tam ukazujú hry a... Chcem, že by tu boli velikáni. Takže teraz... Darth Vader. To je asi finálová misia, pretože... To je asi finálová misia, pretože... Vidíte, kto tam je? Darth Vader. Ktorý je peckový zatiaľ. To je otec Luka Skywalkera. Jak dostal, ani nevedel. Zhorel. Ja som mu ubral. No hej, že to je Darth Vader. Toto je posledná misia, no ne? Že keď... Neviem. Však keď ho položíš, no tá zistí, že to je oco. Ale keď aj tak sme prešli hru na let's play, čo je dobré, takže aspoň si dáme akurát máme šťastie. Si dáme aspoň challenge v tom quick. Hej, tak by schodil potom. Pozrite sa. Tam je sklo. To je sklo? Hej. Nestraš. Lebo to aj v filme tam bolo také sklo. Dostal. Aj keď som hral Lego, tak tiež tam bol. Ty si Lego prešiel? Máme teraz zase tú sekvenčku, ktorú musíme preklikávať, aby sme ho dali dole. Jak dostal, ani nevedel. No, poď. Teraz.
No, takže trocha sme si to skipli, pretože prišla tu na kamarátová mamka, USB. Áno. Moja mama prišla, nám zapala, tak aspoň budete vidieť jeho sexy oranžové gatičky. A chlpaté nožičky a ručičky. Dáme ponočky. A teraz ma on prichytil troška, škrtí ma a hodil ma o zem. Tak máme aspoň teraz svetlo, tak to nám nevadí. Lebo aj tak vidíte, aspoň vidíte aj jeho prsty. A za chvíľu by som povedal, že sa možno vystriedať, pretože sa bojím, že to pofailim. Nie, dohraj ho. Sondaj toho bossa. Ja? Potom sa až vystredom. Dobre. A keď tu prejdeš to, tak super. Dáme. A zase ma on. Ale stále sme na ňo aktívni. Hádžeme po ňom mečík. Táto hra má veľa možností boja. Napríklad môžete dokonca na diaľku buď elektrínu, alebo hodiť meč po ňom. A potom sa vám vráti ako bumerang, alebo máte tu šok, takú guľu, ktorá ho buď odfúkne, alebo zelektrizovanú Netras tým tak. Môžete po ňom hodiť. Takže... Skáč, no. Toto nejaké teraz kombo môže dostať. Nemôže. Toto mi musí ísť. Musí. A dostal. Ani nevedel, jak sa horel, brácho. A viete, čo je ešte dobré toto, keď hráte proti bossovi a má už cez polku health, dostanete ako keby checkpoint, takže keď zomriete, vy máte plné healthy a on polku. Takže to je na tom dobré. Takže teraz keď pokapem, tak dúfam, že nebude žiadny problém, a? Bázmek! Čo to ten so mnou robí? Čo ti dal? To si nečakal. Teraz mu to musím dať ja. Ani si nevedel. Ukážem, vyholím a teraz dostal ani úplne zhorel, bracho. No poď ešte raz, kamarát, čo chceš ešte jednu pohube? 2, 3, 4 aj 5 dostaneš. Nabijeme sa. A nič neho. Je toto lepšia kvalita ako cez ten, ako ja keď pohorel. ja točím, lebo natáčame to cez jeho Samsung Galaxy Tab. Jednotka, pretože na dvojku som nemal nové, sorry ľudia. Nesúďte ma, je dobrý. No a Jak dostal zase? ja mám ten Samsung Galaxy Mini, takže toto je kvalitnejší foťak, takže aspoň máte lepší zážitok z toho trošku. A už by si mohol sundať toho bossa. Myslím, že mi sa tu chce s ním šermovať, s vlastným otcom. Čo sa vystriedame? Chceš? No to jedno. Takže dáme toto kombo a už sa budeme striedať. Dobre, toto nemusíte vidieť. Áno, takže idem hrať ja. Vidíš dobre? Aj poď tu ty babička jedna. Urážaj. Teraz zvyknem na krajsi urážať. Čiže ma teraz napadlo, že už dlho žiadny krajsis nebol. Poď. Tlač kocečku. A čo robím? Až Minecraft musíš tlačiť kocečku. Čo ti dal? Ani som... Tak z výšky ti dal. Tak po nohe. Ale to je zase nereálna tá hra, že laserový meč prejde vás 386 000 krát a nezomrete. Už by z vás dávno hrianky boli, keby sa také stalo. Napríklad teraz si môžete všimnúť, že pri tých bossoch je ťažké tie healovacie systémy nájsť. No, napríklad tu nie je zatiaľ žiadny. Asi tak. Ani si nevedel, brácho. Úplne si zhorel. No. Čo ti dal? Mal na rodinu, to zase moju cicinu, brácho, tak mi povedz. Povedz mu tak. Určite. Sorry za to prerušenie, ale Mirovi prišiel Ujo domov, takže... A musel som sa napiť. No vlastne ja. To je hlavný. Napil sa on. To je hlavný dôvod. Takže Páčia sa mi tieto sekvenčky, taká pekná grafika na nich je celkom.
Tam ma. Na, nech zožere babičku. Zaži. Babička nohu. A z takej výšky som to kombo ešte nikdy nerobil, že vyskočíte a dáte ho na ten, jak sa to volá. Zažer. Ty si zježral kocky. Ľadu. Oh yeah. Tak. Ochladili sme sa a ideme na Budweiser. Aj tu. Moja hodím po tebe meč. Skúsme také hyláky. Tam hore je hylák, vidím. Tu je hylovací systém, ktorý zrežete a začnete blikať na červeno. Za vami ide taký tým, dúcha. Kde je? To si dobre si pofeilil. Hodil to do mňa. Ježiši, on je taký sráč. No chcem sa, aby som to hovoril na oca, že je sráč, ale tá, čo už? Shoot je boj. Som na skle. Aj ty po nám dačo pekného, takú výbušninu. Dáš. O, jak dostal. Úplne stopav. Toto komba z komba na kombo. Ale jak dostáva, bracho. Úplne, že čistá figure. Úplne, že kebab do ruky. Kto to videl, nech dá like. Kto nie like. To áno, odber koment. Kto nie, odber koment. Najlepšie, on má tak chytí dopredu a keď použiješ elektrínu, tak toto. Hej, ja viem. Lebo on je Vader iba. Není Vader, jak v Minecrafte, on je iba Vader. Ale zajímavé je to, že úplne z iných situácií sa to stáva. Ste od neho 3 km a potom začne tá sekvenčka. Hordon ho meč. No to čo také. Úplne z toho mimo. Čo, máš migrénu? Ja, že mňa príjmeš tablet, dobré? Čau, príjme. To určite. OK, má dole masku. A teraz bude taký silnejší o 100%. Pretože samozrejme, ako to je vo filmových hrách, že je silnejší, keď príde k jeho odhaleniu. Skok a zase do ňoho. O, si zase letal jak motýl. Tiež si zalietal teraz. Brácho. Nevie, čo chce. Že povedať tiež, čo ty hraješ, neviem. Ho chcem už sundať, tak prepáčte, ale akurát si ty rozprával, tak ti nebudem prerušovať, takže ako si môžete všimnúť, dávam ho a on dáva mňa, takže je to zároveň vyrovnaný súboj, čo je... Otec a syn. Asi je to posledný boss, takže asi vyhráme hru, čo bude úžasné. Á, že elektrínu, počkaj, odskočím si moje salto vzad. Musíš ho dať. Toto neznášam, lebo musíte klikať, Ale a sundal som ho. A to, že pri iných bossoch, keď sa stane také kombo a hodíte o zem, tak mu idú dole 3 sloty zdravia, ale jemu iba jeden ide. Áno, lebo je silnejší, že by. A je to posledný boss, takže je to... Lebo je to Vader. Dark Nie Vader. Vader. Dark Vader. Ako Norris. Chuck Norris. Alebo Bond. James Bond. Alebo off. Fuck off. Zabil ma. Si pošol do múky. Spolky HP. Ale zaujímavé, že si bol ešte neviditeľný a už po tebe išiel, ne? Áno. Jo, už ma ramena boli, počkať. Dobre. Môže zase mňa. Cíkok, nemusím ho už sundať, lebo to bude 3 hodinové video, dobre, že... Nerobíš, ani 20 nemá. Ja viem, ja to už zaokrúľujem. Si král, musím ti to povedať, ty si fakt král. Akože ja nechápem jeho logiku. Ale veď mám 19 minút, 19, teraz 11, 19, 14 sekúnd a on povedal, že za chvíľu 30. No proste král. Ja viem, ja som z tých. Debilov, presne. A niečo si, ty si môj kamarát. Si môj brácho, pouličný brácho, spejerský brácho, spejerský kamarát proste. Ja toto neznášam. Hej, nech sa ostriha. Povedem našu príhodu dneškajšia. Jo, táto taký flip bol, neuveríte. Sme išli do obchodu a sme stretli 2 opitých detkov. A ja mám také číro pekné. Do hola hlavu skoro a číro.
A on sa ma pýta, že... Čo sa ma pýtal, počkaj. Či si pankač. Hej, že či som pankač, a že hej. A potom, že a ty nie si skinhead, a ja nie skinheadi sú úplne do hola. A on, že a ty ma nezbiješ, a ja, že nie, ja tetko nebijem. A potom, že a cigánov, a ja tých treba byť. A potom, že keď idem s bandou vonku, že treba všetkých zbiť. Áno. Tak sme sa smiali a taký opitý mal takú slinu mal na ústach. Áno, a s obuškami, že máme ísť na cigánov. Ešte. Že keď idem okolo cigánov, že vás zobrať do bušky. Bežne nosím pri sebe obušok, Hej, keď idem vonku. Ako idem z tréningu a kamoš sa ma pýta, hej, nemáš pri sebe technický benzín? Samozrejme, KSR na chrbte, mám každý večer. Už ho máš za chvíľu. A teraz pekný záber som dal, tak pekne to kamerujem. Už je to Bože, finále som dal kombo. zle. No, bol si penis. A to je blbosť, že keď to kombo nezvládnete, to sa mu doplňa HP. Ale letáš dobre. Musíš naučiť. To neznačam, lebo musíte klikať mora. A čudlik odpadne. A najlepšie, keď prehrám som. Potia sa mi ruky moje. Bázme. Taký som pekný. Na čo No si comment. k tomu povedať? Hej, to som povedať, no tá. Radšej som ticho, bo ešte nechcem uraziť kamaráta. Správam mu omelet na zadku. Kocka. Dostal. Normálne, že zhorel. No choď k nemu a daj to tu. Tak. Bázme ja na schody, to by som nechcel. Joj, na schody zase. Tak. Tak, správne. Tak, správne. Jak dostal. Úplne, že teraz horel. Tak treba. Dobre, takže teraz môžete vidieť lampu. A v hre sa pokračuje. Čože? Takže dáme si ešte troška z hry. Takže dáme pauzu. Emperor. Učíme. Takže čauko, kakauko. Tak čauko a nezabudnite sa hrať. Dajte like, odber, koment po prípade. Napíšte správu. A uvidíme sa v ďalšom diele.